Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj vám, bratia a sestry, vítam vás aj v túto chvíľu skrze online vysielanie na štedrovečerných službách Božích od nás z Kalinova. Verím, že Pán Boh sa prizná k tomu všetkému, čo budeme počúvať skrze Božie slovo, skrze starozmluvné či novozmluvné texty z písma, keď ho budeme chváliť a oslavovať skrze piesne, či skrze počúvanie kázne slova Božieho. Chceme aj túto chvíľu sa nielen tešiť z toho, že si pripomíname narodenie Pána Ježiša Krista, ale chceme sa tešiť aj z toho, že Pán Boh nám ukazuje, že tá plnosť času, ktorá prišla pred jeho narodením, prichádza v plnosti času aj pred jeho príchodom pre všetkých tých, ktorí sú verní. Chceme aj my sa nechať povzbudiť, potešiť Božím slovom a chceme od nás z Kalinova, vás od nás z Kalinova pozdraviť práve na tento štedrý večer. Aby ste vedeli, tak so mnou je tu v podstate moja rodina plus sestra kantorka so sestrou, aby sme spoločne mohli aj tieto služby Božie sláviť a môžeme takto spoločne oslavovať nášho Boha za všetko, čo nám dáva, čo pre nás robí. Preto jemu nech je vzdaná česť a chvála. Chceme tieto štedrovečerné služby Božie začať adventným ešte pred spevom, pretože tá prvá časť štedrovečerných služieb Božích je vlastne adventná. A chceme tieto adventné, alebo teda štedrovečerné služby Božie začať adventným pred spevom Rosu, dajte nebesá z hora. Nájdeme v našich spevníkoch na začiatku, na tých stranách rímskym, tých najnovších spevníkoch na strane rímskym 21, starších spevníkoch na strane rímskym 19. Nech sa teda Pán Boh prizná k týmto našim službám Božím. A ešte jedna taká informácia. Vidíte, že tých piesní aj antifón je viac. Pôjdeme postupovať podľa toho, ako sú stĺpcov. Čiže najskôr ten ľavý stĺpec a potom pravý stĺpec. Nech teda Pán Boh sa priznáva k službám Božím. Rozprávajú o slave Božej, anieli
učňa porodí syna. Aleluja. Nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. Rozmnožil si plesanie, zveľadil si radosť, radujú sa pred tebou, ako sa radujú v žatve, ako plesajú, keď rozdeľujú korisť. Lebo jarmo, ktoré ho zaťažuje, i palicu na jeho hrbte a prúd jeho poháňača dolámeš ako v deň Midiancov. Lebo každá hrmotne dupotajúca obuv a v krvi pováľaný plášť zhorí a bude potravou ohňa. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Na jeho pleciach spočinie kniežatstvo, jeho meno bude predivný rad, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Veľká bude jeho vláda a nebude konca pokoju na tróne Dávidovom, a v jeho kráľovstve, lebo ho upevní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. Horlivosť Hospodina mocností to urobí. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
a ľudia vymýšľajú darovnosti. Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spoluradia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému. Spretrhajme ich okovy a zhoďme zo seba ich puta. Ten, ktorý býva v nebesiach, sa smeje, Pán sa im vysmieva. Rozpráva v rozhodnutí Hospodinovo, riekol im, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Žiadaj si odo mňa, dám ti národy ako dedictvo a končiny zeme do vlastníctva. Tak teraz, králi, zmúdrejte, dajte sa poučiť cudzovia zeme. Slúžte Hospodinovi s bázňou a s chvením mu poskávajte nohy. Aby sa nerozhnevali, aby ste cestou nezahynuli, lebo náhle vzplánie jeho hnev. Blahoslavení sú všetci, čo sa k nemu odiekajú.
spasite. Sláva Bohu. Dnešné sviatočné evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 2. kapitole. V tých dňoch vyšiel rozhod cisár Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď cirským vladárom bol Kyrenejos. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila, i porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, lebo v nocľárni pre nich nebolo miesto. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila i báli sa bázňom veľkou. Ale anjeli povedali, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením, nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami, ležať v jasliach. A hneď anjelom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí volali, chválili Boha a volali, sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom a dobrej vôle.
prosíme o to, aby si skrze svojho Svätého Ducha, skrze svoje slovo nám dal pocítiť a spoznávať Tvoju vôľu s nami, aj keď možno inak, ako sme zvyknutí, ako sú možno v mysliach zakorenené tie tradície. Prosíme ťa o to, aby Tvoj Svätý Duch, Tvoje slovo nás prebudzalo k živej a opravdivej viere s Tebou. Ty, Pani, náš Boh, s nami. Amen. Z tých slov Božieho povstania počujeme slovo Božie, ako máme napísané v zjavení Jánovom v 19. kapitole v 5. až 9. verši, kde čítame. Od trónu však zaznel hlas volajúci: chváľte nášho Boha všetci jeho služobníci, ktorí sa ho bojíte, malí verí. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu, hukot mnohých vôd a rakot mohutných hromov. Haleluja, ujal sa kráľovstva Pán náš Boh vševládny. Radujme sa a veselme sa, vzdávajme mu slávu, že prišla svadba Baránkova a manželka jeho pripravila sa a smela sa obliecť do schvúceho čistého kmentu. Tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých. Povedal mi: napíš blahoslavení, ktorí sú povolaní na svadobný hod Baránkov, a doložil: toto sú pravé slova Božie. Amen. To sú slova Božie. Pre bratia, milé sestry, iste si aj v túto chvíľu môžeme uvedomovať tú úžasnú udalosť, ktorá sa stala pred mnohými rokmi, keď nám Pán Boh dal svojho syna Pána Ježiša Krista na túto zem. Boh, Pán Ježiš, sa k nám ľuďom tak znížil, že nielen sa vzdal svojej slávy, ale narodil sa do ľudského tela. Nezjavil sa len tak, ako nejaký duch alebo nejaký anjel, z ničoho nič, ale prišiel a narodil sa. V liste apoštola Pavla Filipským v 2. kapitole čítame tieto slova. Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom, a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Preto aj Boh nadmieru povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby v Ježišovo mene pokľaklo každé koleno tých, čo sú na nebi, aj na zemi, aj pod zemou, a každý jazyk, aby na slávu Boha Otca vyznával, že Ježiš Kristus je Pán. Pán Boh si vyvolil práve tento spôsob. A nie len to, ale v evanjeliách čítame, že Boh si vyvolil mladúčku Máriu a použil si ju práve na svoje plány. Áno, ona mohla povedať nie. Avšak ona prijala túto výnimočnú Božiu udalosť, túto úlohu, napriek tomu, že ju všetci mohli považovať za pobehlicu, pretože nemala muža. No ona túto úlohu prijala a aj pri svojej príbuznej Alžbety vyznáva, ako to čítame v jej chválospeve v Lukášovom evanjeliu v 1. kapitole. Velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil Bohu mojom spasiteľovi, že vzhliadol na poníženie svojej služobnice, veď ajla blahoslaví ma budú odteraz všetky pokolenia, pretože mocný učinil so mnou veľké veci a sväté jeho meno. A jeho milosrdenstvo s tými, čo sa ho boja, z pokolení na pokolenie. Dokázal moc svojim ramenom rozprášiť, čo sa povyšovali zmýšľaním srdca, mocných zhodil z trónov a povýšil ponížených, láčných nasýtil dobrými vecami a bohatých prepustil na prázdno, ujal sa Izraela, svojho služobníka, pamätlivý milosrdenstva, ako povedal našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Mária prijala úlohu, ktorú jej Boh dáva, a tak aj skrze ňu sa stáva niečo nezvyčajné. Však, bratia a sestry, treba si uvedomiť, že toto všetko už bolo. To sa už znova nestane. Pán Ježiš sa znova nenarodí na svet, ale on si príde pre svoju cirkev a potom, keď nastane jeho vláda na zemi, bude súdiť živých i mŕtvych. K tomu sme dnes počuli práve slova zo zjavenia Jánovho, z toho kázňového textu z 19. kapitoly. Od trónu však zaznel hlas volajúci: chváľte nášho Boha všetci jeho služobníci, ktorí sa ho bojíte, veľký má. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu, hukot mnohých vôd,
rachot mohutných hromov, haleluja, ujal sa kráľovstva Pán, náš Boh vševládny. Radujme sa, veselme sa, vzdávajme mu slávu, že prišla svadba Baránkova a manželka jeho pripravila sa, oblieť sa smela do skúceho, čistého kmentu. Tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých a potom ešte povedal, napíš, blahoslavení, ktorí sú povolaní na svadobný od Baránkov. A doložil, toto sú pravé slova Božie. Napriek tomu, že mnohí Krista neprijímajú, on je kráľ. Napriek tomu, že mnohí o ňom nemajú záujem, on túži po každom jednom a stále nám čas dáva na zmenu, na prijatie jeho samotného. Napriek tomu, že mnohí na adresu Ježišových nasledovníkov hovoria handlivé slova, tak Pán Boh nám zasľubuje svoju lavlávu, svoju milosť, to, čo sme počuli. Ujal sa kráľovstva, náš Boh, Pán vševládny. Tak radujme sa, veselme sa, vzdávajme mu slávu, že prišla svadba Baránkova a manželka jeho smela sa pripraviť, oblieť sa smela do čistého kmentu. Potrebujeme, sestri a bratia, uvedomiť. Náš Boh, Pán Ježiš Kristus, nám aj dnes ponúka svoju spásu, svoje požehnanie, a naše odovzdanie sa do jeho rúk nás pozýva potom na svadbu Baránku, aby sme sa aj my stali tou nevestou, jeho nevestou. Svadba Baránková to je obraz svadby vyjadrujúci dôverný vzťah medzi Bohom a jeho ľudom. Sme jeho nevesta. Prorok Izaiáš nám vyznáva svedectvo v 54. kapitole v 5. až 7. verši. Lebo tvoj tvorca je tvojim manželom. Jeho meno je Hospodin mocnosti, tvoj vykupiteľ, svätý Izrael. Bude sa volať Bohom celej zeme, veď Hospodin ťa povolal ako opustenú a v duchu skorbútenú ženu, kto by zavrhol ženu v mladosti, vraví tvoj Boh. Na malú chvíľu som ťa opustil, ale s veľkým milosrdenstvom ťa zhromáždil. Že už tu vnímame to Božie riadenie, že Boh už aj v starej zmluve hovorí o tom, že Boh je náš vykupiteľ, svätý Izrael, Boh celej zeme. On je ženichom cirkvi. Sestri a bratia, a však prečo tá svadba? Prečo nevesta? Obraz svadby má v biblickom kontexte veľmi dlhú tradíciu. Od starej zmluvy až po novú zmluvu sa hovorí o svadbe Boha a nás ľudí, tých, ktorí sú mu vyvolení, tí, ktorí sú mu verní. A starozmluvný text Izaiáša, ktorý sme pred chvíľou počuli, nám vyznáva, že Boh je našim manželom. A v novej zmluve, možno ešte tak jasnejšie, máme dôkaz práve v príbehu, alebo teda v podobenstve o desiatich pannách, keď ženich, ktorý prichádza, mešká, tak to je práve Pán Ježiš Kristus, ktorý nám zhovieva. Preto mešká, lebo nám zhovieva vo svojej milosti. Aj tu vidíme nevesty, ktoré sú rozumné alebo pochabé. Ja som to už viac vysvetloval, ale na zopakovanie. Rozumné nevesty sú vlastne i časť cirkvi veriacich, ktorí sa pripravujú na Pánov príchod. Kedykoľvek by prišiel ochotné, jednoducho sa vydať za ním, sú pripravené. A tie pochabé nevesty, to je vlastne tá druhá časť cirkvi veriacich, ktorí si možno myslia, že predpovede písma sa nenaplnia, že majú ešte čas na vieru, na život s Pánom Ježišom Kristom a taktiež to neberú možno ako realitu, potrebu ich života. Avšak, čo vieme ešte o neveste? Ak by sme sa opäť pozreli na kontext Božieho slova vo zjavení Jánovom, z ktorého sme počuli o tom dnešnom Božom slove, tak v predchádzajúcich kapitolách tam nenájdeme slovo o neveste, ale o nevieste. A ja chcem prečítať zo 17. kapitoly, z 3. až 5. verša, kde máme napísané. Uvidel som ženu, ako sedí na šarlátovej šelme, ktorá bola plná rúhavých mien a mala 7 hlav a 10 rohov. Žena bola odetá do purpuru a šarlátu, ozdobená zlatom, drahým kameňom a perlami,
V ruke mala zlatú čašu, plnú ohavnosti a nečistosti svojho smilstva a na čele napísané meno tajomstvo Veľký Babylon, mater neviestok a zemských ohavností. Tú ženu som videl spitú krvou svätých a krvou Ježišových učeníkov. Keď som ju uzrel, veľmi som sa čudoval. Aniel mi však povedal, čo sa čuduješ? Ja ti to tajomstvo vysvetlím. Ženy a šelmy, ktorá ho nesie, má 7 hlav a 10 rohov. Táto neviestka sa obliekla veľmi skvostne. Mohli by sme povedať, že na svoju dobu veľmi značko. Avšak ani baránková nevesta, keď sme dobre počuli Božie slovo, nie je nejaká chúďa, chúdera, pretože kmen, ktorý má oblečený, to je veľmi drahá a vzácna látka, jemná látka, ktorá patrila medzi luxusné komodity, ktoré sa vtedy dali kúpiť, ale vo svojej podstate toto si mohla kúpiť aj tá neviestka. Ale rozdiel je tam vo farbách. Pri neviestke dominuje červená a purpurová, ale baránková neviesta je oblečená do žiarivej bielej farby, do čistej farby. A taktiež treba povedať, že na nás nezáleží, či bude svadba baránková, pretože ona tak či tak bude. To má v rukách náš Boh. Na nás záleží, čo budeme mať na sebe. Je pravda, že aj tá neviestka a nevesta majú krásne honosné šaty, ale opäť zdôrazňujem, dôležitá je farba. Červená a purpurová farba pripomínajú farbu krvi a hriechu. Však biela znázorňuje, že sme obmytí Ježišovou krvou. Že naše rúcho je zbelené, sme omilostení. To je vlastne ten rozdiel tej 17. a 19. kapitole. Opäť pár veršov. Tú ženu som videl spitú krvou svätých, krvou Ježišových učeníkov. Radujte sa, veselte sa, vzdávajte mu slávu, že prišla svadba baránková a manželka jeho smela sa pripraviť, oblieť sa do skvúceho čistého kmentu. Tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých. Tiež je potrebné povedať, že svätí v celej Biblii sa myslí kresťania. To sú kresťania, teda tí, ktorí sa priznali k Pánu Ježišovi Kristovi. Žijú podľa jeho prikázaní, nasledujú ho všetkom, čo prežívajú. Teda otázka na nás, sme neviestka alebo nevesta? Očakávame Pána Ježiša vo všetkom, čo prežívame, alebo radšej ideme proti nemu, proti všetkému, čo nám on prikazuje. Bratia a sestri, aj my sme dnes pozvaní k tomu, aby sme sa tešili, aby sme sa pripravovali na baránkovú svadbu. A ja si uvedomujem, že dnešný deň je pre mnohých zvláštny. Veď nestretnúť sa so známymi v kostoloch, to je niečo, na čo nie sme počas Vianoc zvyknutí. Mnohí vyznávajú, že to nie sú tie práve Vianoce. Iní by reagovali, že bez vianočných zvykov, jedla, filmov či rozprávok, to by neboli tie práve Vianoce. Ale milí moji, o tom vôbec Vianoce nie sú. Či sa stretneme s niekým kolem, alebo či pozeráme tie úvodzovka nami zaužívané filmy, rozprávky, či máme nejaké zvyky, tradície. Tie Vianoce sú vyvrcholením adventu. A advent je o očakávaní na Pána Ježiša Krista. A tak aj Vianoce majú byť našou prípravou na Kristov príchod. Sme teda na Ježišov príchod. My pozvaní, aby sme boli pripravení, keď si príde pre svoju nevestu. Si pripravený, brat, sestra. Božie slovo nám svedčí v závere, ako sme to počuli. Blahoslavení, ktorí sú povolaní na svadobných od baránkov. Toto sú práve slova. Myslím si, že svadobná hostina, alebo celkovo hostina, to je niečo úžasné. Veď stolovať
s najrozličnejšími ľuďmi, prijímať dobré jedlo, možno dobré pitie. To všetko je super. Avšak pri baránkovej hostine, svadobnej hostine, bude najdôležitejšie spoločenstvo s Pánom Ježišom, v jeho kráľovstve. Tam, ako to hovorí zjavenie na jednom mieste, kde nebude trápení, kde nebude smútok, kde nebude plač, ale bude oslava jeho svätého mena. Tam nebude samota, ale tam bude spoločenstvo ľudí, ktorí budú vzývať trojediného Pána Boha. Budú oslavovať jeho veľkosť. Sestri a bratia, a my sme dnes pozvaní, aby sme vykročili za Pánom Ježišom. Aby sme mu odovzdali svoje životy, očakávali ho v každom čase. Boh nie je uzavretý v kostoloch, v chrámoch, jeho nedáva do karantény žiadna korona. Boh je živý a mocný a túži po nás aj tieto v úvodzovkách mimoriadne Vianoce. A my mu sme dnes pozvaní, aby sme mu odovzdali svoje životy. Aby sme boli toho jeho baránkovou nevestou, pre ktorú si on príde. Amen. Skloňme sa modlitbe. Nebeský Páne Bože náš, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, za všetko, čo pre nás robíš, za to, že sa o nás staráš. A že my sa môžeme pripravovať na Tvoj príchod. Daj, aby sme nezostali len pri tom Tvojom prvom príchode, keď si prišiel, keď si sa narodil, keď si konal mnohé veci, ale keď si aj za nás zomrel. Ale práve na tom, aby sme stáli. Že Ty si za nás zomrel, že Ty si nám zaslúbil spasenie, vykúpenie. Chceme preto aj my, drahý Pane Ježišu Kriste, Ti odovzdávať svoje životy. Chceme Ťa prosiť, aby si nás viedol skrze svojho Svätého Ducha. Aby sme neboli nevestou, ale Tvojou nevestou, tou baránkovou nevestou, pre ktorú si Ty, Pane, prídeš. Daj nám, premieňa naše životy. Nech čas korony a tých opatrení nie je o tom, že zabudneme na Teba, ale nech je to taká nová výzva pre odovzdanie sa do Tvojich rúk, odovzdanie sa do Tvojho srdca, do Tvojich svätých rúk a skrze Tvojho Svätého Ducha, aby sme mohli Teba nasledovať, vykročiť novým spôsobom. Chceme Ťa chváliť, Pane náš, a prosíme Ťa, aby si svojim Svätým Duchom požehnal naše životy. Amen. Sláva Bohu Otcu, Syn i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Drahí bratia, milé sestry, ako je to možno na mnohých miestach zvykom, tak aj u nás v Kalinove zvykneme mávať na štedrý večer program detí. My ho teraz nebudeme nejakým spôsobom púšťať, ale už teraz, alebo o pár minút, bude zverejnený na našej internetovej stránke eczk.eu a taktiež prepojíme link potom aj na Facebook, kde si budete môcť pozrieť program, ktorý pre nás pripravili naše deti, spolu s nimi rodičia, dospelí. Ja im chcem všetkým poďakovať za to, že si našli ten čas, pripravili sa, nahrali sa a poslali to Andrejke, a ona to spracovala. A jej chcem poďakovať za to, že si dala s tým námahu, že to mala v režii a naozaj môžeme im pozbudení všetkým tým, čo počuť, či už piesne, či už básne, Božie slovo. Nechaj ten program, ktorý je pripravený, nech je pre naše pozbudenie. My však budeme teraz pokračovať programom piesňou 41 celou. Potom bude spievaný Oče náš, aronovské požehnanie a nakoniec dospievame alebo zaspievame pieseň číslo 60. Taktiež vás chcem pozvať k sledovaniu aj na zajtra na prvú slávnosť vianočnú, ktorá bude o 11. opäť na, či už na Facebooku alebo na YouTube kanáli. I teda Pán Boh je s nami, povstaňte, príjmite požehnanie.
Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nechaj a chráni vaše srdcia ani mysle v Kristu Ježiši, našom Pánovi a Spasiteľovi, Ježišovi Kristovi, až na veky vekov. Amen. Svoj obličaj a daj vám svoj časný
Drahí bratia, milé sestry, dovolte mi ešte, aby v mene svojom, v mene svojej rodiny a verím, že aj všetkých nás, ktorí sme dnes tu, sme vám zapriali pokojné, požehnané vianočné sviatky. Aby sme mali nielen radosť narodeného Pána Ježiša z toho, že On prišiel na túto zem, ale hlavne, aby sme sa pripravovali a očakávali Ho s radosťou, že aj my veríme, že raz budeme hodní tej Božej baránkovej oslave hostiny. Nech teda Pán Boh so všetkými nami požehnaný večer a nech Pán nám dáva nádej,